Čo je? To je tavená čokoláda? Či nie, to je hovno. Jozef, no. Čo? Ty máš zase vodu v kolene? Však ty máš častejšie vodu v kolene, jak vo vani. No toto nie je možné. Normálne si to zalej kávu s tým. Zase ideš k lekárovi? Ježiš. Hovorím ti, tvoje koleno je častejšie u lekára, jak môj bavarák v servise. Však to nie je možné. Dobre, čajka mi došla, musím končiť. Čau. Ahoj. Inak dnes sa nič nestalo, lebo bol akýsi divný. A však... Jaj, vlastne, mali sme v takej sklenenej tubičke v kúpelke mliečnú čokoládu. Rozbila sa mi, padla do vane, ja som to musel pol hodinu umývať, čak to tam nešlo dole, som to normálne ze škrabku maliarsku odškrabával z tej vane a neviem, čo to bolo, aká hovadina. Prečo? Čo? Aká mliečna čokoláda? Aké sklo? Aká vaňa? Čo však... bola to mliečna čokoláda, nie? To nebola mliečna čokoláda. To bol môj make-up, ty idiot! Čo? To určite, to nemohol byť, Ježiši, to určite nebol make-up. Nie, vážne to nebol make-up. Ja ti prísahám, to bolo mliečna čokoláda. Tavená. Ja kde mám tú cigaretu? Čo to fajčíš? Však cigaretu nevidíš? A koho cigaretu? Ja neviem, to bola v skrinke, vedľa. A však nevadí, mám tam ešte jedno v tej skrinke. Inak, aj tu som už vyfajčil. Čo si? Čo však? Veď to aj tak bola slinka, bože Maco, nie! Nie! Aj tak si kúpim nové. Ja ho zabijem. Hej. Prečo si odšiel dosku? To určite nebola šťanka, ja ti poviem. Ja som pil citronádu, tak buď mi na to kvapla citronáda, alebo keď som to spáchol, tak tie kvapky zo spodu od toho jaru, akože žlté, tak padli na tú dosku a neviem, ale to šťanka určite nebude. Zlato, poď sem. Čo? Kde mám tú Guess-bundu? Mali sme tu veľa bund a mikín, tak som asi zahodil aj tu, a však nie je to jedno. Chápem.